Volám sa Tomáš Kováč, volajú ma Tommy Kid Kováč. Som bývalý profesionálny boxer, majster sveta, majster Európy a držiteľ ďalších 7 titulov. Som zakladateľ Kalbovského Galanta, boxerského klubu, kde som náš šéf-trénerom a som prezidentom Slovenskej boxerskej federácie. Možno málo ľudí vie, že môj otecko, ktorý bol reprezentant Československa, majster Československa, bol prvým československým boxerom, ktorý boxoval na Kube. Na takom najsilnejšom svetovom turnaji, boxoval tam dokonca dvakrát a získal pre Československo bronzovú medailu, čím sa zapísal do histórie, lebo málo kto z Kuby doniesol medailu. A vždy mi hovoril, že keď budem veľký, tak sa musím dostať na Kubu, lebo tam majú perfektné banány a veľmi dobré ovocie. A samozrejme je tam meka boxu a sú tam najlepší boxery na svete. Podarilo sa mi to v roku 2015, potom 2016 a 2020 sme podpísali memorandum o spolupráci a pri jednej mojej takej pracovnej ceste som zobral veľa boxerských rukavíc, bandážov a boxerských vecí, samozrejme značky Katsudo, a daroval som to tým svetovým šampiónom, olympijským víťazom, ktorí pozerali nejaký veľký zásah a veľmi sa tomu tešili. V roku 2016 som si začal chodiť môj veľký sen, vybudovanie Akadémie Tommyho Kida. Zo starej 300-ročnej sípky sme spravili moderné, perfektné tréningové centrum boxu a nič iné to nemôže byť len ako Katsudo, ktorý je môj dlhoročným partnerom a kvalitné veci. Takže pri voľbe, aké boxerské rukavice budú, aké boxerské aparáty, aké boxerské ringy budú, nič iné to Katsudo nemohlo byť.